čaute. A tu sú poháriky. Evka, pojdeme, ježiš. Pohár. A ja. Čau, čau. Ahoj. No poďte, poďte. Rýchlo, lebo zmotneme. Plynule, treba ísť plynule. Nezastavovať. Najťažšie je vydržať prvé 2 minúty nohy. Nohy ti bude zima. Sa nám rozpršalo. Teraz nohy bolia už, ne? Teraz bolia nohy. Prvýkrát. Poďte aj vy! Dobrá si, Evka. Tu sa potápa, aha. Koľko je voda? Jasno, koľko je voda? 2-3 cm. Počúvaj, ja v tých gatoch nenosím teplomér. Ale podľa dĺžky odhadne. Trúb! Moja milá! Kikuš. Zdáš lepšie a lepšie. Ty brďo, ty koky!